Norské mesto Vace poslalo Európskej komisii bizarnú požiadavku. Chce predĺžiť dni až na 26 hodín, aby mali obyvatelia viac času na iné činnosti ako len na prácu. Podľa primátorky mesta Wenche Pedersen by 26-hodinový deň umožnil ľuďom zapojiť sa do zmysluplných aktivít, ako je rybolov, poľovníctvo alebo tráviť viac času so svojimi blízkymi. Primátorka však sama uznala, že si nie je istá, ako by toto jedinečné časové pásmo mohlo fungovať. Citujem. Veľa sme o tom nepremýšľali. No, teda. Hodiny by jednoducho nekončili 12-kou, ale až 13-kou. Nuž, a potom by sme videli, ako by to šlo ďalej. To je úžasné, nie toto? Ja si vždy pri týchto zlepšovákoch spomeniem na taký jeden billboard predvolebný, kde bolo napísané, že viac práce pre ľudí. A kamarát to povedal, kurva, málo robím. Ja to je... To je presne tento systém. Viete, ja napríklad, ja by som mal taký zlepšovák, keď už som pri tých, ja som vždycky navrhoval, že takzvaný zavedenie, že víkendový čas, že tak, jak je letný, zimný, že sa o hodinu a to, že víkendový by bol, že v piatok o tretej by sa o 2 hodiny posúvali hodiny dopredu. Čiže o tretej by už bolo 5, že proste padla, ideme domov. Ale potom večer o 8, ak my sme žurovali, by sa naspäť tie 2 hodiny presúvali o 8. Na 6, aby sme dlhšie. Nikomu by to neublížilo, ale jak geniálny priestor by tam vznikol ten piatkový večer. Proste. Ja keď som mal stranu, ja s tým idem do koalície, že toto sa musí presadiť. Tam je tak toľko niekedy... blbostí, že by si sa ujal. No. Niekedy treba čas naozaj predlžiť, ako si čítal, ale niekedy ho treba skrátiť. Lebo vraj do Európskej únie prišla požiadavka, aby sa čas tehotenstva skrátil z 9 mesiacov na 6 mesiacov. Je to výborný nápad, lebo v mojom veku sa mi už nechce tak dlho čakať. Olga, ale ja ťa sklamem, ja som to čítal, ale tam bolo, že aj ten sex na to, aby to bolo, sa má skrátiť. Ale viac krát. Teraz je priemer v Nemecku, prepáčte, 8 sekúnd. Ty to chceš skrátiť? Ale 8 sekúnd, centimetrov. Ja som nerozumel. Bože, v jej veku ste... Ale to už by som neskracoval. To je... Miško, seriózne. Áno, áno. Tak tento návrh tu na pani primátorky je to niečo podobné, ako keď niekto tiež vedecky tvrdí, že teda Zem je plochá však. Alebo pristátie na Mesiaci bol tiež hoax a fake, a že sa to nikdy nestalo, ale tí Američania to chceli robiť tak dokonale, že to šálenie, to klamanie točili priamo na Mesiaci. A je to isté, ako keď ja som si ako dieťa myslel tiež, že, tiež, že športovci s menšími hlavami budú rýchlejší v behu. Lebo majú... To si si vážne myslel? To som si myslel, že kvôli aerodynamike. No? Že proste malá hlava rýchle behá. Tommy, je to... No ja zase musím konštatovať, že tento dlhý pracovný deň vznikol u nás, poviem, jasný príklad, sám som ho zažil v 71. Sme točili Nevestu Hôľ s Ťapákom Martinom a tam sme používali tzv. Vetroduj. Vetroduj to taký obrovský ventilátor, ktorý spôsobuje vietor, keď potrebujú v zábere vietora. No, a bolo tam asi 10 dní a prišiel si podpísať výkazy prác tomu šéfovi produkcie a ten mu povedal, no máš tam toho nejako priveľa, počúvaj. No dobre, ja som robil servis, potom som cestoval do opravy, potom som opravil, no ale aj tak to máš toho nejako priveľa. No ale hovorím, že som robil, dobre, ale tu ti vychádza deň, keď to vydelím, na 25 hodín a deň má 24 hodín. On sa zamyslel a hovorí, a ja som robil aj cez obednú pauzu. Tak to je jasné, že pani primátorka nepremýšľala veľmi ako dlho nad týmto návrhom, ale ja si pamätám, že aj moja stará mama si zvykla tak
povzdychnúť alebo zajačať, že ja, aj keby mal ten deň aspoň o hodinu viac, ja nič nestíham a tak. A starký vždy na to povedal, čo nestíhaš? Však si všetko stihla, bola si ráno v kostole, obed si navarila, vodu si doniesla, fazulový prívarok tuto si zavarila, všetko. Čo nestíhaš? A ona povedala, nájsť si nového chlapa.